Takže máme tu prvú výzvu. Zatiaľ je tam iba Miloš, ale už sa chystá aj Maťo. A ja pôjdem po nich, lebo niekto musí aj kamerovať. Tak čo, Maťo, skáčeš? Dávaj. Dávaj, poď. A Maťo sa... Dávaj, poď. Je tam! Dobre, Maťo to splnil. Miloš, poď. Nesáhľať zaskovaný! Je sa neopári. Poď, Miloš. Ale nie, je to pohoda, len ten strašne na nohy. Umývaj sa, utieraj sa. Zakryj sa, daj sa. Teraz ma nechodíte byť holý! Miloš, poď. Poď, musíš. Poď, Miloš, poď. Počkaj, ty čo nás tak Dávaj, poď. Toto sa nedá dať. To sa fakt nedá. Dobrý, počkaj. To ideš hen taký aj tričku? Čo, Miloš? Dáme pre teba inakšiu výzvu? Nikdy. A poď ty, koňo. Počkaj, dáš si bundu, aj poď. Dobre. Vstúpil normálne dolu. Ja som vstúpil normálne dolu. Takto som sa ponúril až po krk. Ale mohol som aj dlhšie držať, ale... No, ty tak ma prekrvilo. Rýchlo. Už aj mne je zima. Tak dobre. Takže... Ale daj mi chlapky moje. Čo robíš? Stojím za kamerou akurát ja. Je mi hrozná zima, ľudkovia. Strašne mi mrznú nohy. Brutál. A chlapci, poďme. Normálne sa tam daj, ako som išiel ja. Normálne. Tak to teda není normálne. No ale Miloš, už si tam, ty už si omrzol, ty už si v piči teraz. Poď! Zaplával! Miloš, prestaň! Ty si... Ideš už? Rýchlo, lebo ty ma Jančo natočiť. Poď, rýchlo, hecni to! Poď, hecni to! Miloš, už mi omrzli prsty na nohách! To je srač, tu máme jedného Spartana. Ľudia, vy myslíte Milošovi výzvu. Miloš, ja si chytil, musím dať topánky. Koňo. To sa nedá. Miloš, ono sa to dá. To sa nedá. Je to srač. Je to srač, ja to nedám. Dobre, Miloš má výzvu. Miloš, prestaň. Milošovi môžete i vyslať výzvu. Nehovor mi toto. Vieš, ak mi zamrzli vajca, kamoško? Ho. Ja už nemám vajca teraz, neušli až do žalúdka. Nič, takto to máš, pokozí. Neboj sa. Tak poď rýchlo, lebo zamrznem aj ja. A Miloš to dá. Miloš to hecne. Boha, neskúšaj dostať krv, lebo... Je to! Zaplávaj nám ešte trocha. Ďalší. Kokšo, chlapci! Nikdy v živote nejdem. Nikdy, ty koňo, ja som zamrznul. Koňo, to je minus. Jeden Spartan sa obliekol. Daj ešte pozu pre kameru. Ľudia na Facebooku, ďakujem. Ty čo to, jak si bol pokrk ve vode, čo tu ďakuješ, ako keď si dostal Nobelovú cenu za mier. Chysto, ja si potrebujem dať topánky. Dobre, takže týmto sa s vami učíme, naša prvá výzva je úspešne za nami a
Vidíme sa neskôr. Vidíme sa pri ďalšej. No. Tak nazdar.